Jednotka, dvojka, na trojke by pohráblo. Hej. Trojka hrabe ešte? By to pohrabalo? To vyťahne, to má silu, tam je teda reduktor. Výpočtok jasný. Pozri, jak hrabu, jedno, druhé, jak to riadi krásne. To je ičkový motor už? Hej, áno, jednobod. Dobre to je, ty kokos muzejný. Keď sa previesť, to je po piči, ty vole. To je Ferry. Trošku pretáča na snehu, ale ide aj zatočí. No, ty kokos. Z jakým motorom ty stojíš, kokos? Kokos, jak ole. Jak práši. Ruská technika má dačo. Ty kokos, ale fakt. Dobre. Kokos, jak ho hádže. Môžem vyskúšať? Poď. Môžem? Počkej, ešte sa vozí, aha. To si musím natočiť normálne, jak sa. Ne? Znova taká láda, ty